Pochádzam z rozvedenej rodiny a žila som v domácnosti iba s otcom a neskôr sa prisťahoval k nám brat. Tak som to mala dosť ťažké ako puberťačka, ktorá sa nekamarátila s dievčatami, nechodila na no proste všelijaké výlety a keď sa nie o chalanoch, ale ja som bola doma, prala som, varila a bola som vlastne tá žena v domácnosti. I keď v mladom veku. A popri tom som ešte mala tú školu a to všetko. A to bolo práve to, že jednak som sa chcela dostať z toho prostredia preč, lebo mi bolo dosť smutné, bolo to trošku ubijajúce. A ja som vždycky mala ten taký pocit, že chcem študovať, chcem to a mám taký pocit, že nikdy som ani nejak nechcela byť akože nejak úzko spätá s tou rómskou komunitou ako v rómskej osade. Vždycky som proste chcela skôr mieriť na ten vyšší level jednoducho, ako viacej sa adaptovať k tej nerómskej spoločnosti a tak ďalej. Ja som rada, že som Rómka a tak ďalej, ale boli momenty a chvíle, keď som jednoducho, i napriek tomu, že som bola povedzme už na tej základnej škole, napriek tomu, že som bola jedna z najlepších študentov na tej škole, tak stále som bola iba tá cigánka a stále sa so mnou nechceli spolužiaci baviť. A stále ešte na telesnej výchove, keď sme sa mali držať za ruku alebo proste neviem čo, že sme mali iba nejakú rozohrávku, tak mňa sa nikto nechcel dotknúť. A pritom nie, že by sme boli nejakí špinaví Rómovia, ako sa to teraz propaguje, že Rómovia špinaví. Áno, i napriek tomu. Takže pre mňa to ako dieťaťa samozrejme, keď som tomu až tak celkom nerozumela, tak mi to prišlo, že dokeľu, veď ale čo na tom je, že som Rómka, ale keď to teda má takéto následky, keď sa ma niekto nechce dotknúť, alebo ešte stále som len cigánka, i keď som dobrá a nikomu nič zlé proste nerobím a nemajú v podstate dôvod na to, aby ma osočovali alebo čokoľvek iné, tak som si povedala, že asi bude výhodnejšie nebyť tou Rómkou. Alebo teda v tom zmysle, že byť ňou, ale snažiť sa byť nie tou typickou Rómkou, ktorú poznajú. Alebo teda, o ktorej majú stereotypický pohľad, či už z médií, alebo čohokoľvek iného. Takže tak, a vlastne v mojej komunite, keďže som z rómskej osady, pravdu povedať, veľmi som si ani s mojimi rovesníkmi nerozumela, pretože sme mali dosť iné záujmy. Tam napríklad v celej rómskej osade, ak traja ľudia čítali knižky. Ja som pre nich bola akože tá, že akože budem citovať, chceš sa robiť gaďovkou, to preto, lebo za, že proste to. A vždycky som bola proste tá osočovanou. Čo je vlastne škoda, dosť ma to zarážalo, že vlastne vlastná komunita, vlastní Rómovia a tí ma nechcú prijať. Ja som mala také tie svoje úniky, jednak hudbu a jednak knižky. Ja som proste vymetala všetky knižnice v okolí, proste či školskú, či mestskú, či našu obecnú, že proste môjim takým útekom z tej takej neveľmi príjemnej reality boli knižky, že jednoducho to bolo to moje a doteraz je, samozrejme. Ja som si zopár prihlášok poslala na stredné školy. Ale samozrejme, dala som si konzervatórium, no však samozrejme robila som umenie predtým a tak a ja som to vždy chcela robiť. Potom som si dala na jednu zdravotnícku strednú, pretože som kedysi dávno mala ešte záujem, chcela som byť zdravotnou sestrou, chcela som robiť medicínu. A neviem, ešte niečo som si dávala, ale tuším kuchár, čašník, ale to bola taká, že tretia možnosť, že keby to celé nevypalilo dobre. Ja som mala vždy dobré známky, nemala som s tým nejaký problém, pretože mňa vlastne vzali na všetky tie školy. A len som si proste vybrala to konzervatórium a išla som na prijímacie skúšky takisto. A vlastne ono to malo byť, že vlastne to je stredná škola v Košiciach. Lenže oni urobili detašované pracovisko v Hnúšti. A môj tatko ma presvedčil, že bude to bližšie, že Hnúšťa, že to máš ešte stále Banskobystrický kraj. A teda, že budeš to mať bližšie chodiť domov ako z Košic, budeš chodiť každý týždeň, lebo ešte stále si ma chcel udržať doma viac menej. No ale bolo to tak viac menej ťažké, pretože aj otec, keď si všimol, že jednoducho už mu odchádza, mali sme síce veľmi príjemný a taký spätý je veľmi úzky vzťah. Jednak to, že
že sa nejak veľmi nevedela zmieriť akože s mamkyným odchodom a že som ako jediné posledné dieťa s ním doma zostala a jednak to, že som mu dosť pomáhala. Tak to bolo pre neho ťažké, lebo už cítil, že už sa pohybujem trošičku iným smerom a je možné, že už príde deň, kedy odídem a už tam nebude tá Janka, ktorá mu bude pomáhať, tá jeho malá Janka. A samozrejme to aj prišlo. Samozrejme nové prostredie, nová škola, noví učitelia, úplne nový odbor, nové predmety. Tie, ktoré sa vyučovali na základnej, mi vlastne odpadli, okrem tých hudobných. Samozrejme nový internát, tiež tam iní ľudia a vôbec ja som proste prvýkrát vtedy bývala na internáte, že oddelenie od domova. Takže že to bolo tiež pre mňa nové, iné a všetko sa tak veľmi rýchlo zomlelo. A vlastne na tom konzervatóriu je to tak viac menej akože zamerané na tú rómsku kultúru a vzdelávanie tých Rómov. Takže sme mali v rámci štúdia rómsky jazyk a literatúru a rómske reálie. A samozrejme, počas týchto predmetov sme veľakrát diskutovali aj o tom, ako to teda s našimi Rómami je v súčasnosti a porovnávali sme to s minulosťou a tak ďalej a rozprávali sme sa aj o našej vlastnej rómskej identite, čo nevždy bolo ľahké. Pretože ja viem, že jednoducho na rómsku komunitu sa stále jednoducho pozerá takým tým stereotypom a veľmi ma to mrzí. A práve to si myslím, že šanca bola, že jednoducho poďme teda ukázať trošku iný druh Rómov, poďme povedať. A potom vlastne už ľudia som si všimla, že sa aj dosť inak správajú v dedine, keď vedia, že ja som tá, ktorá študuje. Lebo vlastne z našej osady išlo študovať dokopy 4 dievčatá. Ani jeden chlapec. A je nás tam samozrejme veľa, no však rómska osada. Samozrejme, na tú rómsku osadu je tak okolo 300 obyvateľov. A je to segregovaná osada, áno. Takže že samozrejme chodíme do dediny, máme tam samozrejme jediný priechod, nemáme odkiaľ sa dostať napríklad do mesta alebo tak, ale jednoducho všimla som si, že aj tí nerómovia, ktorí žijú v tej dedine a poznajú sa s mojim tatkom, tak jednoducho už sa aj s ním rozprávajú ináč a vždy, keď stretnú mňa na stanici alebo kdekoľvek, tak jednoducho vidím tam ten rozdiel, že už ma berú ako vzdelanú osobu, s ktorou sa môžu už rozprávať proste na úrovni a nejak tam necítim, že by mnou opovrhovali, ako to bolo predtým. Už len to je podľa mňa pokrok. Nie, ja si myslím, že ja nie som práve ten typ osoby, ktorý by sa jednoducho buď prijal, že na jednu alebo na druhú stranu, alebo proste úplne sa nejak, že do depresie. Ja som práve ten opačný typ, našťastie. Ale myslím sa, že to prišlo v momente, keď som už bola vlastne v druhom ročníku na konzervatóriu a našla som si priateľa nerómskeho pôvodu. A samozrejme, aj tam bolo to zvažovanie, že môj tatko, že prečo ty máš nerómáka, že to čo je? A zase on bol úplne v pohode, že som Rómka, s tým, že jemu to ani nepíšlo také, že si a čo, proste nič iné, tam proste v ničom inom nie je rozdiel, iba to je proste ten názov a tak ďalej. Nič iné, proste sme takí si ľudia. No a myslím si, že v tomto momente to tak nejako nastalo, že jednak som sa naučila akože žiť v takom tom, povedzme, v tom zmiešanom vzťahu a napríklad aj reakcie ľudí, či už jeho priateľov a kamarátov a rodičov, ktorí prišli, že ty máš rómske dievča a pritom ja som nikdy akože extrémne vyzerala, že doslova tmavá alebo tak a vždycky skôr hovorili, že som od niekiaľ z Latinskej Ameriky alebo tam niekde z juhu. Myslím si, že môj otec sa dosť spamätal v tomto, že mnohokrát som si s ním tak podebatila o tom, že som sa mu snažila jednoducho vysvetliť, že to je ešte zo starých čias ten zákon, že Róm musí žiť iba s Rómom a bieli iba s bielým, že nemôžu sa, že sa nemôžu mixovať. No samozrejme, že
teda ešte pred Máriou Teréziou, ktorá sa práve že snažila o to, aby vlastne tie rómske deti boli prijaté alebo teda adoptované do nerómskych rodín, aby sa adaptovali a tak ďalej, že už ona mala tú snahu integrovať Rómov do nerómskej komunity. Že som sa mu snažila akože aj na základe tej histórie tak trošku načrtnúť ten pohľad Rómov a nerómov. A že jednoducho, veď vlastne aj Rómovia sú v tomto smere rasisti. Ako Rómovia sa sťažujú, že nás gáde nechcú, lebo my sme Rómovia a oni nás utlačajú a diskriminácia a rasizmus. A pritom, keď náhle oni by mali žiť s nerómom, tak povedia, že nie. A to nie je rasizmus. No, takže že ono to je vlastne obojstranné. A som mu vysvetľovala, že pokiaľ ty si jednoducho neuvedomíš, že pokiaľ ty nebudeš nenávidieť gádžov, tak potom nečakaj, že oni teba budú mať radi, alebo budeš mať s nimi pekné vzťahy, samozrejme. A ja som už vždycky bola akože, neviem, či nejak prirodzene, alebo to je inteligenciou dané, netuším. Že jednoducho nikdy som tomu nerozumela, že prečo iba preto, že je niekto Róm, a jednoducho má znevýhodnené, už keď sa hovoríme teda o mladých ľuďoch a deťoch, keď majú teda tie znevýhodnené podmienky, prečo by sme ich mali odsudzovať? Práve, že by im bolo treba pomôcť, že teda, alebo aspoň im nejak napomôcť sa niekam ďalej dostať, alebo teda niečo v tom zmysle. Keď som maturovala a tuším, už som mala polovicu maturiť za sebou, tak tiež to prišla vlastne ako avizo z Divých makov, keď tu bol ešte Michal Riečanský. On mal nejaké vzťahy s našou národnou komisiou UWC. A teda iba tak tuším, že posielal e-maily všetkým túrorom, že ak teda majú nejaké deti, ktoré by chceli prihlásiť, že ale pozor, je tam veľmi blízky deadline. Že jednoducho prihlášky sa dávajú už o 4 dní alebo 5 to bolo. Takže na medzinárodnú školu. Voilà. A tam je nenormálne veľa byrokracie a všelijakých dokumentov a tak ďalej. No a vlastne mne to Miška hneď na druhý deň, keď som v nedeľu odchádzala na internát, tak mi to dala do ruky iba papiere, že Jani, toto si prečítaj, toto je veľmi dôležité. Ak by si chcela, ak by si mala záujem, že chceš študovať tam teda, pozri si niečo o tom UWC, neviem čo, a proste hneď okamžite začni riešiť tie prihlášky, eseje, ktoré som mala písať a všetky tie veci. V maturitnom ročníku, keď som pomedzi toho ešte cestovala do Košic, ako do hlavného sídla. A samozrejme maturita, štúdium a teraz ešte toto. Takže som sa vlastne, ja som si to celé tak prečítala. Musím povedať pravdu, že som si nebola úplne na čistom, že o čom vlastne tá duša a úplne hlavný zmysel UWC je, ale tie základné informácie, spôsob štúdia, možnosť voliteľnosť predmetov a nová krajina, noví ľudia, nový jazyk a tak ďalej, to si myslím, že bolo zrovna pre mňa, takže toto ma presvedčilo. A som si povedala, že teda dám nabok na tie 4 dni maturitu, že ešte chvíľočku času na to bude, že to nejak doženiem a začala som makať na tomto. Musím povedať pravdu, že za tie 4 dni som urobila dosť veľa, pretože som fakt robila od rána do večera, nespala som, bola som veľmi, ale veľmi vystresovaná z toho, že musela som písať motivačný list v angličtine, písať jednu esej v angličtine, dve v slovenčine, potom celá tá prihláška, potom všelijaké také tie informačné formuláre a tak ďalej, proste celá tá byrokracia. A potom ešte samozrejme tie zdravotné, samozrejme potrebovala som úplne kompletné testy, potrebovala som ešte neviem koľko veľa dokumentov zo všelijakých úradov. Takže ja som za všetky 4 dni stihla toto. A ja som to poslala s tým, že urobila som, čo som mohla. Samozrejme, boli u nás na konzervatóriu učiteľa, napríklad učiteľka slovenčiny, ktorá by mi v žiadnom prípade nedovolila s jednou gramatickou chybou poslať niečo. Za čo veľmi pekne ďakujem, že mi v tomto pomohla. A že boli tam ľudia, ktorí pri mne stáli a podporovali ma v tomto. A ja som si myslela teda, že dobre, pošlem to, urobila som, čo sa dalo, ale nemyslím si, že to prejde. Že za 4 dni
je asi nemožné až na takú úroveň sa dostať. A nakoniec, keď mi prišla o týždeň, prišiel mi mail, že teda prešla som cez prvé kolo a pozývajú ma na pohovor, tak som z toho bola, že wow, dobre, OK. No ale samozrejme nemala som to až tak čas veľmi riešiť a nejak predýchavať, tak som teda riešila maturitu a všetky cestovania a tak ďalej a celý ten stres. A nakoniec som ani netušila, že ako to na takom pohovore teda chodí, že čo tam vlastne mám povedať, čo mám robiť. No a ja som teda prišla sem do Bratislavy, išla som na ten pohovor a myslím si, že zo začiatku som bola dosť vystresovaná a tak ďalej, ale prebiehal nakoniec ten pohovor, si myslím, že v celkom príjemnom duchu. Ale ešte stále som nemala ten pocit, že to by bolo až príliš neuveriteľné, aby sa mi niečo takéto stalo. Tak, a potom, keď som vlastne po 10 minútach odišla von, komisia sa poradila a povedali mi teda, že ma prijmajú a že idem do Mostaru, do Bosny a Hercegoviny a získavam plné štipendium a odchádzam vlastne už vlastne to leto, teda minulé, tak som bola v takom ponikove, že som bola, že ďakujem. Ani, proste vôbec som nevedela, či sa mám tešiť, alebo plakať, alebo som proste nevedela čo. Až potom mi to neskôr začalo postupne dochádzať, jak som cestovala naspäť z Bratislavy do Bystrice a zrovna ma viezla predsedkyňa komisie cestou do Bystrice, lebo tam mala cestu. A veľa mi ešte o UWC povedala a vysvetľovala mi ten život, ako to tam celé funguje a tak. Takže už som začala byť zrušená z toho teda, že prichádza nová etapa v živote a už som vlastne maturovala s tým, že dobre, toto už rýchlo odmaturujme, že aby sme to mali za sebou a poďme sa ponáhľať do Mostaru a do nového sveta, do nového života. A tak to vlastne aj bolo. Odmaturovala som, našťastie úspešne, s jedinou dvojkou, všetko som mala na jednotky. A žila som tiež v takom strese trošku, že to bol zase ten vyšší level, že nová krajina, noví ľudia. Vlastne akože prvá cesta, keď som išla sama do zahraničia, štúdium v angličtine, keď som si myslela, že budem mať výbornú angličtinu. Vždy som mala na základnej samej jednotky, na strednej takisto. A prišla som do Mostaru a nebolo to celkom tak. Nebolo to teda na výbornú. A ako komunikatívna úroveň s priateľmi, áno, to mi celkom šlo, ale odborné predmety na vysokej úrovni, akože high level, taká psychológia a odborné výrazy pre mňa boli ešte prvý týždeň školy, že kde som to, asi som urobila chybu, asi som prešvihla, asi toto nie je to pre mňa, asi toto zvládať nebudem teda, ale samozrejme to bolo také stresujúce. A dosť som sa toho bála a doma som si rýchlo proste, ja som si zapisovala na hodinách slovička, ktoré im som úplne nerozumela a ešte som si písala, si pamätám, ešte som nedávno našla ten blog, že som si nepísala tak, ako sa to má správne písať, ale som si, že píš, ako počuješ. A potom som si to rýchlo vyhľadávala nejako na nete a pozerala som si to, potom som si to hľadala v texte a nejak samoučky som sa snažila po každej tej hodine nejak stíhať, že o čom bola vôbec reč a tak. A pri tom to ešte nebolo ani silné tempo, že sme iba tak nejak sa snažili tým prejsť, že takým tým úvodom, tí učiteľia, akože oni sú veľmi v tom ústretovi, ale pre mňa to ešte stále bolo také, že taký šok. Taký aj jednakultúrny, jazyčný, taký. Ale už potom vlastne po tom prvom mesiaci sa to celé tak upravilo, že už som aj viacej rozumela, že som nemala problém s tou angličtinou, lebo sa to tak na mňa nalepilo. Našťastie som učenlivá a dosť rýchlo to na mňa ide, čo je veľké šťastie. A potom som si už začala tak trošku viacej užívať ten sociálny život. Že jednoducho viacej sa venovať tým kamarátom, proste spoznávať tých ľudí, tie nové kultúry, tie nové hodnoty, ktoré každý ten človek má z každej tej inej krajiny. A aj celú, akože tu, my to voláme, že UWC family. Pretože ono je to vážne ako taká tá rodinná atmosféra, pretože tí všetci učitelia bývajú v tom istom meste, nikto tam nedochádza, my sme akože na celkom blízkych rezidenciách a nemáme tam rodičov ani svojich kamarátov zo svojich domovov. Takže my musíme byť svojimi rodičmi, svojimi kamarátmi a tam proste nehrozí také, že sa budeme ohovárať, budeme sa zrádzať a nebudeme si pomáhať. Práve v tomto je, že je to taká veľmi úzka a blízka skupina.
No a toto som začala vnímať, ten rozdiel jednoducho, že ako veľmi individualistické Slovensko je a stredné školy a vôbec. Ako veľmi individualistické to je, že jednoducho každý ide sám za seba, to, čo mám ja, mám ja, to, čo máš ty, to mňa nezaujíma a to, čo nemáš, to už vôbec nie. Takže, že tam bol práve ten opak a zo začiatku mi to bolo také, že tak tu je ten problém. Jednoducho ten kolektivizmus a individualizmu je veľmi, veľmi, veľmi viditeľný na týchto školách. A dnesko som si na to zvykla a prešla som do toho systému a dosť veľa sa na mňa toho nalepilo, že jednoducho UWC má akože hlavnú úlohu samozrejme aj ten akademický svet, samozrejme. Je to v podstate prestížna škola, je to medzinárodná úroveň, chodia tam ľudia z celého sveta, nie len učitelia, ale aj žiaci. A vlastne majú sponzorov všelijakých magnátov a veľmi, veľmi vplyvných a bohatých ľudí z celého sveta. Takže si tiež veľmi nemôžu dovoliť zobrať tam hocikoho v podstate. Ale vlastne ich hlavnou ideou je šíriť mier, vlastne to také medzinárodné porozumenie, solidaritu a samozrejme aj životné prostredie, ekológiu a tieto veci. Také osvetové v podstate. A no, takže myslím si, že všetky tieto veci UWC spĺňa s tým, že jednak s tým štúdiom je to veľmi ťažké. Jednak štúdium je naozaj náročné. I keď je tam ten dobrý študent, ale pokiaľ nemá nejaké skúsenosti z gymnázia, alebo proste nie je native speaker, tak má stále problém ešte tak trochu. Že myslím si, ešte do pol roka prvého ročníka je to tak trošičku problém. A plus zladiť ten sociálny život, niečo treba aj spať, ale vždycky proste my vylúčujeme, že máme taký trojuholník, že sociálny život, štúdium a spánok. Ale väčšinou vylúčujeme ten spánok, takže že, po obede po škole, že máme ešte všelijaké aktivity, ktoré robíme na dobrovoľníckej báze, ako v rámci školy, že máme clowning, refugee camp, dog shelter a všelijaké iné veci, že ich tam veľmi veľa a človek si proste vyberie a potom ich po škole robí. Ono to zabere tiež dosť času a treba to proste si nejak rozvrhnúť. Potom ten sociálny život, že ísť s kamarátmi von na kávu alebo proste ísť do internetovej kaviárne a plus si robiť úlohy do školy a potom prísť domov a študovať. A samozrejme ono to tak nejak vydá tak, že okolo tej druhej, tretej si ten človek ide ľahnúť už po štúdiu. Že sa ešte osprchuje, prezlečie a spí a potom ráno už o 7 ide do školy a potom to takto ide. Takže je to veľmi intenzívne, je to také bohaté. Veľmi občas je to stresujúce. A hlavne v tom skúškovom období, vlastne v tom prvom ročníku som mala dosť veľký stres, lebo tam boli tie záverečné skúšky v 2 týždňoch zo všetkých predmetov. No. A mala som také, že niekedy aj 3 dní za sebou, 3 predmety a chvíľku prestávku a potom zase ostatné predmety. A to bolo také, že som sa veľmi nestihala učiť na úplne všetko. A samozrejme, človek to nedá na 100% každý predmet. Určite to nejde. Ale pokiaľ človek robí to, čo sa dá a snaží sa venovať tomu štúdiu a nie je úplne akože ten outsider, ktorý je iba sociálny život, akože mladí ľudia, jasné, nový svet, tak si myslím, že to zvládne, dá sa podať takmer každý, ktorý má aspoň teda ten vzťah k tomu štúdiu, že ho to nejak baví a že to nie je doslova, že neznášam školu. No. UWC má takú, ako keby, takú značku svoju, ktorú na väčšinu škôl, samozrejme v Amerike a neviem, na Slovensku a Česku veľmi nie, ale v tých ostatných krajinách veľmi prijímajú UWC študentov, už len preto, lebo sú UWC študenti. No proste, niektoré školské systémy sú trošku zvláštne. A vlastne je to medzinárodná maturita, asi tak, ako to chodí na gymnáziu. No, s tým, že ja už mám proste ako keby, že nadstavbu k maturite, keďže ja už mám jednu slovenskú. No, myslím si, že toto bol taký bod zlomu v mojom prípade, ale potom, keď som nad tým tak viacej rozmýšľala, tak som si zvolila taký tú zlatú strednú cestu, teda ten kompromis, že
Rómkou zostanem iba v tom srdci s tou hudbou, tým tancom a tým všetkým a samozrejme jazykom. Keďže som študovala rómčinu a už som vedela aj základy, lebo doma sme nejak veľmi nepestovali rómsky jazyk, že tam sa so mnou vlastne nikdy nerozprávali. Tak som si povedala, že vlastne v tomto smere svoj jazyk, svoju kultúru, svoj talent a vzhľad samozrejme si budem držať a budem vždy na to hrdá. A potom v tom druhom smere budem vlastne akože pokračovať v tom nerómskom duchu, že jednoducho to vzdelanie, medzinárodná úroveň, samozrejme nejakú už akože kvalitné vzdelanie a tak ďalej. A štandardný život, povedzme, že nie v rómskej osade, ale niekde inde.